Americkí Slováci zachovávajú naše tradície aj za veľkou mlákou. Zorganizovali folklórny festival. Spievať ľudovky a tancovať na ne sa naučili tak dobre, že máte pocit, ako by ste boli kdesi v malebnej slovenskej dedinke. A pritom je to až v ďalekom San Diegu. Záujem o slovenské tradície v San Diegu bol tak veľký, že ľudia museli postávať až pred kostolom. Prvý ročník Českomoravsko-slovenského festivalu prilákal milovníkov ľudovej kultúry z celej Ameriky. Nápad zorganizovať festival sa zrodil v hlave Slovenky Anny Hradsky, ktorá neskrývala radosť nad vysokou účasťou. Nie, úplne som prekvapená, nečakala som. Prekvapením večera bol americký spevák so slovenskými koreňmi Erik Masik. V minulom roku získal v Los Angeles na Music Awards cenu za najlepšieho vokalistu roka. Sa mi teší, bo tu na San Diego to je prvýkrát, čo toto robím a to je prvýkrát, čo ja budem spievať. Tak určite bude aj na budúci rok. Z folklórneho San Diega pre televíziu Joj Maroš Kočan.